turisti, ktorí radi využívate cestu z Hriňovej na Poľanu, teraz zvýšte pozornosť. Začiatkom jari ju začali rekonštruovať a my sme zisťovali, v akom štádiu sú práce a kedy bude cesta uvedená do prevádzky. Lesná cesta Poľana je v dĺžke necelých 9,6 km, má dve vetvy. Jedna je od vodnej nádrže Hriňová a druhá je od miestnej časti Priehalina a vedie vlastne až hore k horskému hotelu. Na ceste sa zrealizuje kompletné odvodnenie, či už priečne, pozdĺžne, vymenia sa priepusty, urobí sa odvodňovacia priekopa. S tým, že kde to terén vyžaduje, tak sa dajú aj dláždené tvárnice. Kde bude potrebné, tak sa rozšíri, urobia sa oporné múry. A rekonštrukcia spočíva aj v samotnej rekonštrukcii vozovky. Tým, že sa upravia podkladné vrstvy, sa spevní. Pôvodná cesta bola zrealizovaná v roku 1962. Od tej doby boli urobené čiastkové opravy a zub času sa na nej poznačilo, že treba urobiť aj tie podkladné vrstvy a navrch sa dajú vrstvy z asfaltobetónu. Počas stavebných prác je lesná cesta zatvorená. Ak máte v pláne navštíviť chránenú krajinnú oblasť Poľana, v záujme vlastnej bezpečnosti sa vyberte po niektorej zo značených trás pre peších turistov. Lesná cesta je v súčasnej dobe stavenisko, prebiehajú na nej stavebné práce a vlastne je uzavretá. Preto by sme chceli aj poprosiť verejnosť, aby počas doby realizácie stavebných prác využívali iné turistické trasy a zabezpečili tam ako aj vlastnú bezpečnosť, tak aj bezpečnosť pracovníkov zhotoviteľa. Podľa zmluvy o dielo by cesta mala byť do prevádzky uvedená 30.4.2025. Chránená krajina oblasť Poľana sa píši aj titulom Biosférická rezervácia. K lasníckým osadám Iviny, Snohy a Vrchslatina patria aj Hriňovské lazy. Sú to úžasné mozaiky pásových oráčin, ktoré sa striedajú s lúkami a medzami. Rastú tu šípky, trnky i divé čerešne. Hlavným zdrojom obživy miestnych obyvateľov bolo obrábanie pôdy. Veľký význam mal aj chov hovädzieho dobytka a oviec, ale aj práca v lese a na parnej píle. Dá sa sklbiť ochrana prírody, lesníctvo, poľovníctvo, obhospodarovanie pôdy v takom území, ako je Poľana? Určite sa dá sklbiť, treba si povedať priority a potom komunikovať. Príkladom je, boli vyhlásené tu pralesy Slovenska na dosť veľkej výmere. Sú hospodárske lesy, kde sa vlastne hospodári v lese bežným spôsobom alebo tými novšími spôsobmi a potom do tejto krajiny patrí aj poľnohospodárska krajina, kde chceme, aby boli zachované nelesné biotopy a takisto aj poľovníctvo ako jedna z činností vidieckého života človeka. Poľovnícka starostlivosť o zver tu má svoje opodstatnenie i úspechy, čo dokumentujú každoročne chovateľské prehliadky trofejí, ale predovšetkým kvalitná a zdravá populácia jelenej zvery. No neopakovateľný ráz krajiny vytvárajú aj drevenice, senníky či zemiakové pivničky. V Hriňovej vznikali rozptýlené sídla kvôli ťažkej dostupnosti pôdy z obývaných oblastí. Aj preto tu majú lesné cesty svoje opodstatnenie. Lesná cesta v prvom rade slúži na prevádzkové potreby, na ťažbu, odvoz dreva. V prípade požiaru, aby sa mohli tam dostať záchranné zložky, alebo v prípade úrazu, ktorý tiež dosť často v lesoch býva, tiež aby tam mohli prísť záchranári. A v neposlednom rade slúži aj širokej verejnosti, aby sa mohli dostať do lesa, či už cyklisti, alebo peši, na peši, alebo aj autom.